Ak máte pocit ťažkých, napuchnutých nôh, tak toto video je práve pre vás. Pri nadváhe, ale aj dlhodobom sedení samotnom sa telo musí vyrovnávať s väčším tlakom na žily aj na lymfatické cievy. Lymfatický systém si predstavte ako takú odpadovú kanalizáciu, ktorá odvádza prebytočnú tekutinu a všetky odpadové látky z tkaní. Lenže pozor, tento systém nemá pumpu ako srdce, takže sa pohybuje len mechanicky, a teda vtedy, keď sa hýbeme my. Keď je preťažený, bez pohybu, tekutina sa hromadí na istých miestach a výsledkom sú potom opuchy. Sodík, ten hrá veľkú rolu takisto v tomto systéme, pretože viaže vodu v tele. Ak ho príjmame priveľa, prostredníctvom soli, tak telo zadržiava viac tekutín a opuchy sa zhoršujú. Treba dávať pozor aj na skrytú soľ, napríklad v mäsových výrobkoch, v pečive a aj v ultraspracovaných potravinách napríklad. No a prečo sa to deje častejšie pri nadváhe? Tak tu hrá istú rolu aj gravitácia, to znamená viac telesnej hmotnosti, rovná sa vyšší tlak na cievy a lymfu. Tukové tkanivo môže tlačiť na lymfatické cievy a spomaľovať tak tok lymfy. Nadváha často ide ruka v ruke s vyšším príjmom solí, nezdravých potravín, no a aj sedavým životným štýlom. Ďalším z vinníkov môžu byť aj vysoko spracované potraviny, ale teraz z iného hľadiska, teraz z hľadiska toho, že sú tam pridávané tie aditíva. Tie takisto majú tendenciu poškodzovať lymfatický systém. Pod videom si môžete prečítať 7 mojich tipov, ktoré pomáhajú predchádzať opuchu končatín. Nezabudnite si príspevok uložiť, prípadne niekomu preposlať a sledovať ďalšie moje tipy, ako si pomôcť pri nadváhe úpravou životosprávy.